Ty nemáš ani kúska cti v tele? Čo tu robíš? Ale ja nič, ja som len doviezol otca. Urobil si zo mňa od včera poskoka. Ale počuj, čo tu robíš ty? Prišiel som domov. Prečo? Kvôli tebe! Kvôli mne? Áno, kde sú moje peniaze? Počkaj, aké peniaze? Zničil si mi auto a pohádal som sa s manželom. Chcem odškodné. Dobre, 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 len nehovor tak nahlas, aby nás nepočul otec, dobre? Čo nemám počuť? Nič. My len tak žartujeme. Lidka, a ty čo tu robíš? Vrátila som sa domov. Už včera, otko. Čo?